Dobrý deň, ja som Michal a v tomto videu budeme hrať Craftmana. Vyrúbam tento stromček, dosť malý. Urobíme si pickaxe. Prečo tu je len tento diorit? Ja som kámen. Táto. Urobím tu dieru, aby ste aj vy niečo videli. Takéto, lebo takto lepšie vyzerá. No zbytok urobíme takto. Urobíme si pickaxe. X. A nemám kámen. Treba nám nejaké jídlo. Počul som pavúka. To je. Tak nerozprávam toľko veľa, takže dajte odber. Netrvá ani 5 sekúnd. Dajte like. A keď nepáči sa video, tak dajte dislike. Bude aj originál Minecraft, ale to len trošku ako to mám povedať. Dajte odber, lebo nemám len kanál 2% odberané, takže a dajte aj zvonček, lebo každý deň tu bude video. Si môžem spraviť posteľ. Fajn, urobíme si jídlo. Dobré jídlo. Budeme mať 4 stejky. 5 stejk. To je dobré. Začala dosť. Bude aj Among Us. Urobíme si pece. Kámen. Treba nám 8. Ešte na meč. Tu už asi máme. 8 plus 3 je koľko? 11. Mám crafting table. Ja tu. Urobím si takéto. Neviem prečo. Ako to bude? Pece. Meč. Tamto tuto. Dobre. To máte. Stack. Bom.
Tu je jeden steak. No, že ja shiftujem. Povedzte. Prosím, dajte odber. Ešte raz to hovorím. Netrvá to ani 5 sekúnd. A je zvonček. Lebo každý deň budem mať video. Niekedy budem o 2 dní mať. Ale budem mať. Ja som počul nejaký skeleton. Ale kde je ten skeleton? Roščíka. Dobre. Kde mám ten pec? Kde? Patrám.